Pojďte se inspirovat právě teď společně s moderátorem podcastu Buduj značku Petrem Švankem. Dobrý den, dámy a pánové, startuje další díl podcastu Buduj značku. Díky, že koukáte anebo že posloucháte. Mým dnešním hostem je Martin Maštalír. Martine, dobrý den. Dobrý den. Martin je generálním ředitelem společnosti Dell Technologies pro Slovensko a zastřešuje i obchodní aktivity pro Českou republiku. Zároveň prezidentem Americké obchodní komory na Slovensku a z více než 25 lety zkušeností v oblasti prodeje, marketingových strategií a rozvoje lidí je zároveň samozřejmě také osobností slovenského technologického a podnikatelského prostředí. My si právě o technologiích a o tom, jakým způsobem vy k nim přistupujete v Dellu, budeme povídat v následujících minutách. A abych možná tímhle rovnou začal, protože ten přístup samozřejmě ve firmě, jako je Dell, bych řekl, že bude tak jako ostře sledován. Přece jenom možná by vás někdo nazval jako trendsetterem právě v té oblasti. Jak vy k tomu přistupujete dneska, k té změně? Protože přece jenom je poměrně rychlá, možná překotná. Jak vy se na ní díváte? Co všechno podnikáte? Ďakujem za privítanie na úvod a prajem príjemný deň. Máte pravdu, v Delli sa považujeme za trendsetterov a ono prakticky to tak aj je. Aktuálne, len trošku stručne do histórie AI a Dellu, my sa touto témou zaoberáme už dlhšiu dobu a aktuálne Dell patrí aj medzi popredných poskytovateľov infraštruktúry pre riešenia umelej inteligencie a máme k tomu vlastne poskladané celé portfólio, nie len hardware, ale aj služby a hlavne konzultácie, pretože dnes AI je téma, ktorá je už možno taká obohraná platňa, ale my sme sa dohodli, že dnes si ju pozrieme z inej strany. Budeme sa práve pozerať na to cez tú zmenu, ktorú prináša AI a nebudeme sa baviť o technológii. To, ako funguje AI a generatívna AI, myslím, že toho už ľudia majú dosť, ale naopak prichádza práve to uplatnenie. Čiže my v rámci Dellu nie len, že to vyrábame, ale snažíme sa pomôcť našim zákazníkom nájsť aj ten spôsob, ako to využiť. A zároveň tu byť pre nich aj radca. A okrem toho samozrejme, nie len, že to predávame, my chceme ísť príkladom, takže AI sa nás týka aj interne a celá firma ide tým smerom približovania sa k tomuto trendu. Kde třeba vidíte ty největší výzvy? Vy jste mluvil o tom, že konzultujete třeba u těch firem. Co to konkrétně znamená, nebo co ty firmy vlastně vidí jako nějakou výzvu při tom uplatnění té umělé inteligence? To je dobrá otázka, s tou sa stretáme každý deň. A teda začneme tou zmenou. AI mení prostredie a firmy sa snažia podchytiť technológiu AI. A samozrejme je to niečo ako cloud pred 10 rokmi. Veľa sa o tom rozprávalo, ale bolo to niekedy také veľmi virtuálne, že spoločnosti alebo firmy hľadajú ten spôsob, ako AI priniesť do života. To znamená, že koketujú s rôznymi nástrojmi, či už sú to štandardné Copilot, alebo je to ChatGPT, alebo hľadajú ten spôsob. Čiže celý ten sektor sa mení. No a firma, ktorá nebude na toto pripravená, tak môže sa stať, že potom ten vlak už nedobehne. Ale je to vlastně teďka dobrá doba to začít řešit, nebo v jaké fázi připravenosti možná ty firmy teď aktuálně jsou, třeba z vašeho pohledu? Je to veľmi rozdielne. Dá sa povedať, že každá firma je na tom nejako inak. Niekto je už naozaj veľmi popredu a podľa toho, ako sa na to budeme pozerať. Čiže môžeme sa na to pozerať v rámci nášho regiónu, Čechy, Slovensko. Tak tu je nejaký taký, by som povedal, rozdielný pohľad na AI, ako je napríklad Spojených štátoch amerických, kde sú podstatne ďalej a kde tá adaptácia AI už to nie je o tom, že či to bude alebo nebude, ale už ide už hlavne o úroveň využitia umelej inteligencie. V našom regióne je to o takom zoznamovaní sa s technológiou. To znamená, že ide o hľadanie toho správneho spôsobu, ako využívať. A toto je veľmi podstatná vec, ktorú by som chcel zdôrazniť, pretože je dôležité mať stratégiu, ako AI využívať. A práve od tej stratégie závisí, akou formou bude AI nám buď pomáhať, alebo to bude len niečo, ktoré budeme sa s tým hrať, ale v podstate nie je úplne nám bude jasné, ako to využiť. A to je jedna z našich úloh, ako Dellu pomôcť, nájsť zákazníkovi ten spôsob, ako AI správne využiť. Poviem príklad. Môžete nasadiť AI a povedať si, tak máme Microsoft, začneme používať Copilota a teda uvidíme, máme AI. Ono je to síce fajn, ale prináša to potom rôzne otázky. To znamená, že začnem to používať nekontrolovane. Čo sa môže stať? Zadávame dáta, ktoré idú do nejakého verejného cloudu a môže sa nám stať, že nám uniknú nejaké citlivé dáta.
Samozrejme, tá pravdepodobnosť toho, že tie dáta by boli zneužité, je veľmi mála, ale napriek tomu sa to môže stať. Alebo je to potom digitálna stratégia. To je to, čo treba potom spraviť trošku ten krok späť a povedať si, čo to prinesie to ja, čo vlastne tým chcem dosiahnuť. Je to o nejakej úspore, alebo je to o väčšej efektívnosti, lebo to sú ďalšie dva pohľady, ktoré si môže firma povedať, že ako sa na to bude pozerať. AI vám môže nahradiť naozaj niektoré role. Na druhej strane môže vám pomôcť všetky role zachovať, ale dať priestor týmto roliam alebo zamestnancom, ktorí niečo v tej firme robia, aby sa venovali naozaj core biznisu tej firmy. Čiže sú tam také dva pohľady. Dá sa aj šetriť, ale ten druhý pohľad, ktorý my si myslíme, že je správnejší, je, že AI by vám malo pomáhať byť efektívnejší a viac sa venovať tomu core biznisu. Dovedete třeba zmínit nějaké odvětví, kde víte, že právě nasazení třeba té umělé inteligence skutečně může pomoct poměrně významně? Tu by som sa asi zastavil pri zdravotníctve. Jeden príklad je aj tu v Čechách. Je to spoločnosť, ktorá pomáha analyzovať rentgenové snímky a v rámci tej analýzy rentgenových snímkov je potom oveľa lepšie predikovať naozaj stav pacienta alebo alebo skôr diagnostikovať napríklad onkologického ochorenia. Alebo v zahraničí, alebo teda dostaneme sa zase do Spojených štátov amerických, jeden z takých priekopníkov je spoločnosť Novartis, ktorá testuje nové molekuly prostredníctvom umelej inteligencie. A to, čo vám niekedy trvalo mesiace a roky, tak viete teraz zvládnuť za rádovo týždne alebo aj dni. A to veľmi potom urychluje napríklad prípravu nových liekov, nových molekúl. Alebo dokonca nesmieme opomínať aj Čínu. Jedna z najvýznamnejších čínskych poisťovní, tak tí už pár rokov dozadu používali v rámci poistenia alebo nejaké diagnostiky u svojich zákazníkov predikciu AI modelu, ktorý vedel napríklad odhadnúť rôzne neurodegeneratívne poruchy. Takže no a teď, když to vztáhnu do té reality, třeba toho našeho československého, řekněme, prostředí, tak zase s čím vy se třeba nejčastěji potýkáte? Je tam vidět aspoň nějaký třeba progres v tom smyslu, že ty firmy už si začínají, dejme tomu aspoň uvědomovat, že prostě tu umělou inteligenci musí nějakým způsobem zakomponovat a že to nemusí být jenom o tom, že začnou pracovat s chatem GPT nebo copilotem? Stretáme sa s tým každý deň. A to sa týka, si myslím, že aj Dellu, že je to takom hľadaní toho, že čo je to najlepšie, čo nám vie pomôcť, ako nám vie AI pomôcť. To znamená, dôležitá je tá stratégia. A stretáme sa s nedôverou, stretáme sa s tým, že hľadáme modely, ktoré majú reálne uplatnenie potom v rámci spoločnosti. Musí tam byť za tým nejaký use case, musí byť za tým nejaký biznis. Pardon, a co to třeba môže byť? Môže to byť, zase poviem ďalší príklad, uplatnenie chatbotov. Sú skúsenosti, ktoré mám aj ja s chatbotmi, kde si firma povedala, poďme dať chatbota, lebo to majú všetci. Ale potom, keď ste toho chatbota využívali, tak to bolo vidieť, že jednoducho bolo to riešenie pre riešenie. Ale pokiaľ je to súčasťou nejakej digitálnej stratégie alebo tej stratégie zmeny, tak to môže priniesť naozaj zvýšenie efektivity. Môže práve chatbot odbremeniť pracovníkov na oddelení služieb zákazníkov, kde odfiltruje práve tie prvé, a keď je to dobre nastavené, vie odfiltrovať naozaj tie prvé a základné otázky a k tomu živému človeku sa potom dostane už iba to, čo vyžaduje nejaký zásah. Zatiaľ ľudský. Ale v priebehu si myslím, že závisí to aj od vyspelosti jazykových modelov, ktoré sa používajú v Čechách a na Slovensku, ktoré na prvý pohľad vyzerajú rovnako, ako je napríklad anglický jazykový model, ale fakt je, že ešte nie sú tak natrénované, aby vedeli naozaj zvládať všetky nuancy a pustiť to úplne, že len tak by mohlo byť ešte riziko, samozrejme. A co to znamená konkrétně? To znamená, že se na tu umělou inteligenci jinými slovy nemůžu úplně tolik spolehnout v té čtině nebo slovenštině? Jak to získá relevance, myslím, teď samozřejmě třeba těch výstupů. Nebo... Áno, prakticky to znamená, že neviete sa ešte spoľahnúť, pretože napríklad anglický jazykový model je trénovaný z dostupných textov, obrázkov, webov v anglickom jazyku. Český jazykový model je nejakou formou budovaný, alebo napríklad OpenAI, keď buduje ChatGPT, tak vstupujú do toho procesu zdroje, ktoré sú v českom jazyku. Ktoré sú rádovo menšie ako v anglickom, ale stále sú väčšie ako je ten slovenský jazykový model. A zatiaľ sú aj rôzne projekty, napríklad trénovania slovenského jazykového modelu, ale dá sa povedať, že sú ešte čiastkové.
A nie je ten model natrénovaný tak, ako ten anglický. Samozrejme, ChatGPT, keď sa s ním už dnes sa s ním viete rozprávať, tak viete sa s ním baviť po slovensky, po česky, v podstate v akomkoľvek jazyku. A rozdiel je ten, čo by mohlo napríklad zaujímať aj poslucháčov, je v tom, že keď si vypýtate odpoveď na otázku v jazykovom modeli, ktorý je anglický a slovenský, v obidvoch prípadoch dostanete relevantnú odpoveď, ale tá anglická je obšírnejšia. A vy ju aj dostanete po slovensky, ale ona už je preložená. A tam môžu potom vznikať ešte určité by som povedal, rozdiely v rámci toho, čo ten model dodá v tom prirodzenom jazyku, v tom anglickom. A už keď vám to preloží do slovenského jazyka, môže sa stať, že tam budú ešte chyby. Takže ten slovenský jazykový model a český jazykový model navonok vyzerajú, že sú v podstate použiteľné tak, ako ten anglický, ale tá hĺbka těch odpovědí ještě nie je na takové úrovni. My když jsme se připravovali tady na tenhle rozhovor, tak vy jste říkal poměrně zajímavou věc a to je, že každá firma bude muset být IT firmou do budoucna. Co si pod tím můžeme představit? To je veľmi dobrá otázka. My sme o tom diskutovali, že čo to prináša. To je tá zmena. A tá zmena prináša, že každá firma naozaj bude musieť, nie že bude chcieť, ale bude musieť sa vedieť adaptovať na digitalizáciu, digitálne nástroje, aby sa mohla venovať ten core business. Pretože tá konkurencia bude postupne stále väčšia a väčšia vzhľadom na využívanie umelej inteligencie. To znamená, že či už je to retail, či je to zdravotníctvo alebo akýkoľvek sektor, tak v prvom rade bude musieť vedieť zvládnuť aktuálne digitálne technológie. A to nie je len o tom, že si teraz nasadíme nový server, dátové centrum, ChatGPT, Copilot alebo nejakého chatbota, ale tá zmena prináša podľa mňa dnes už úplne iný rozmer toho. A to môže byť napríklad zmena riadiacej štruktúry. Boli sme zvyknutí na nejaké hierarchické riadiace štruktúry, ale predstavte si, že máte svojho asistenta, tak ako ja som si natrénoval svojho ChatGPT asistenta a už niektoré veci viem s ním riešiť. To znamená, že v rámci tých nových potenciálnych riadiacich štruktúr možno bude úplná iná schéma riadenia. Čiže jedna vec je zvládnuť digitálnu transformáciu, ale do toho sa treba už zamýšľať nad tým, že či tá forma riadenia je napríklad zodpovedajúca tomu, ako využívam tú technológiu, ako komunikujem so zákazníkmi. Pretože sa môže stať, že keď my ten vlak, keď do neho nenaskočíme, tak nás niekto veľmi rýchlo predbehne. A čím ďalej, tým viac sa bude klásť dôraz na, by som dal, hodnotu tých ľudských zdrojov, ktoré máme. A budeme ich čím ďalej, tým viac využívať efektívnejšie a efektívnejšie. A kto bude vedieť tie svoje ľudské reálne zdroje využiť čo najefektívnejšie pomocou aj s podporou technológií, tak ten bude vždy o krok vpred. Tady zase, my už jsme to trochu nakousli, ale pokud se bavíme o tom, jak být o krok vpřed, tak to by měla být vlastně vaše parketa. Takže co vy třeba v Dellu děláte pro to, abyste byli z hlediska těch technologií o krok napřed? My si ten chlebiček hlavne jeme každý deň aj sami. To znamená nie len, že predávame AI technológiu alebo AI infraštruktúru, služby a teda nie je to len o službách, je to aj o spolupráci, či už je to s Microsoftom alebo s rôznymi inými hráčmi na poli umelej inteligencie, lebo je to celý ekosystém, ktorý sme vytvorili, tak my interne využívame niekoľko nástrojov už dnes. Jeden zo základných, ktorým začali používať, bol Copilot. To znamená, že každý zamestnanec mal možnosť používať Copilota, čo vám vie vyriešiť také bežné veci, úpravu textov, postovanie na sociálne siete alebo prípravu mailov. Do toho sme začali používať Teamsy prémiovú verziu, ktorá vám pomôže spraviť report z online meetingu. Zase funguje to lepšie v anglickom jazyku, ale už aj v tých lokálnych jazykoch to vie pomôcť. No a máme takú aktuálnu novinku a voláme to Sales Chat, kde integrujeme naše nejaké interné informačné systémy do jednoho. A je to ako keby forma ChatGPT alebo Copilotu niekde na pozadí beží samozrejme takáto technológia v našom internom prostredí, čo chcem opäť zdôrazniť, že to, kde dáte dáta, je veľmi dôležité a súvisí to s našou témou. Takže my používame tú technológiu interne. Samozrejme, učíme sa ju používať, je to nové a postupne bude jej dôležitosť narastať. A s tým práve aj my ako Dell prežívame aj takú, by som povedal, internú štruktúrálnu zmenu.
No, totiž tady je potřeba říct, že to nemusí být asi úplně nutně jenom o těch nástrojích, jako je Copilot nebo ChatGPT, ale že se dají ty trochu víc do hloubky, nebo že se dají ty nástroje asi integrovat třeba dohromady. Je to taky cesta, kudy se vydat? Tých ciest je niekoľko a otázka je, že ktorú si vyberiete. Môžete začať s nejakým osobným asistentom. To je Copilot, ale už v našom ponímaní self-chat vám už pomôže pripraviť prezentáciu na stretnutie. Vy mu poviete, že idem na také stretnutie, chcel by som diskutovať so zákazníkom tie témy, tak vám pomôže dať dokopy zdroje, to znamená podklady produktové, vytvoriť z toho prezentáciu, reálne z toho vytvorí PowerPoint, ktorý samozrejme potrebujete ešte zeditovať. Do toho samozrejme sú rôzne analytické nástroje. Sú určite detaily interné, ktoré samozrejme nechcem komunikovať, ale použijeme to aj pri forecastovaní, používame to pri určitých finančných operáciách. Že AI dokáže niektoré veci spracovať podstatne rýchlejšie. A ja sám som bol trochu skeptický na úvod, že ako mi vie predvídať AI môj forecast. A zistil som, že veľmi dobre. Že naozaj on zohľadňuje už toľko parametrov a bavíme sa o tisícoch a možno aj viac parametroch, ktoré on vie, alebo ktorý tento nástroj vie spracovať. Takže sú to veci, na ktoré si budem musieť zvyknúť. Že dnes som sa pripravoval na tento rozhovor, tak ma zaujali dve veci. Prvá je, že vlastne ChatGPT v najnovšej verzii dosiahol najlepšie skóre v Turingovom teste. Na 73%, to je test, kde vlastne vy komunikujete s počítačom bez toho, že by ste vedeli, že za tým je počítač. A dostal sa až na úroveň IQ, myslím, že to bolo C100. Znamená, že dostal sa na úroveň IQ priemerného človeka. A teraz očakáva, že každý rok tie systémy budú, keď to budeme porovnávať s ľuďmi, tak budú múdrejšie. A o pár rokov budú múdrejšie ako my v zmysle, budú vedieť spracovať podstatne viac informácií v jednom momente, budú nám vedieť dať odpoveď na v podstate čokoľvek, čo je znalostná báza, ktorá je dostupná na internete. Takže pre nás tá zmena bude prinášať taký, by som povedal, fundamentálny princíp alebo zmenu fundamentálnu v tom, ako pracujeme s informáciami. Pardon. A jeden z takých príkladov, ja mám taký obľúbený film, volá sa Her, ona, natočil to Spike Jonze a je tam vlastne príbeh o tom, ako sa človek zaľúbi do svojho operačného systému. Neviem, či ten film poznáte. Áno, Joaquin Phoenix v hlavní roli, sa nepletu. A ten film bol natočený v 2013. Dnes sme 2025, dnes komunikujeme so svojím ChatGPT a tá takzvaná antropomorfizácia, že si budeme zlučťovať IT nástroje, tak tu bude prichádzať. A to je potom otázka, to budú ďalšie otázky, ktoré sa otvárajú. Je to etika, je to no aj regulácia, do akej miery pustíme umelú inteligenciu do nášho života, do akej miery budeme dôverovať. Čiže bude tam musieť byť nejaká kontrola, regulácia. A to sú veci, ktoré sa teraz formujú a budú prinášať, si myslím, ešte oveľa viac otázok ako odpovedí v najbližších rokoch. Což mě možná vede i k tomu, jak se třeba k těmhletěm nástrojům přistupuje v různých, řekněme, částech zeměkoule, protože předpokládám, že ten přístup, ať už se to týká Spojených států nebo třeba Evropské unie a pak, dejme tomu, vedle toho Čínu, tak bude asi trochu rozdílný. Je rozdielný a nesmieme zabúdať už pridávať k týmto trom hráčom krajiny Perského zálivu. To znamená Spojené arabské emiráty a Saúdskú Arábiu, ktoré dnes patria k lídrom v rámci investovania do umelej inteligencie. Aktuálne Spojené arabské emiráty idú formovať svoju legislatívu s pomocou AI, ktorá by mala priniesť zrýchlenie celého procesu a aj väčšiu efektivitu štátnej správy. No a samozrejme Spojené štáty americké sú, alebo boli, alebo zatiaľ sú lídrom. To je fakt. Ale keď sa pozriete do investícií, ktoré idú dávať ostatné krajiny, tak už to nie je také jednoznačné a možno o 2-3 roky budeme svedkom toho, že to líderstvo možno preberie Čína, ktorá takisto investuje veľké prostriedky. A dá sa povedať, že zatiaľ na svete ten technologický líder sú Spojené štáty s Čínou. Čo sa týka adaptácie, tak tam naozaj idú do popredia krajiny Perského zálivu, ako je Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Európska únia, bol teraz AI summit vo februári v Paríži, tak si asi zazvonila zvončekom, že je najvyšší čas, tak chce zainvestovať 200 miliárd eur do rozvoja umelej inteligencie. Ale na druhej strane Európska únia nemá bohužiaľ nejakú vlastnú platformu.
A čo horšie, nemá vlastnú infraštruktúru, nemáme vlastný čip. Čo Čína buduje svoj a Spojené štáty samozrejme, či už je to Nvidia, Intel, AMD a ostatné spoločnosti, ktoré vytvárajú ten ekosystém, tak to majú. Takže tu teraz uvidíme, ako sa podarí Európskej únii dobehnúť náskok v rámci budovania AI kompetencie. Čiže stále vieme ten vlak dobehnúť, ale ak to neurobíme veľmi rýchlo, tak nám utečie. A budeme len ten, ktorý to adaptuje. A keď pozeráte investície, Apple najbližšie 4 roky 500 miliárd. Google, Microsoft, bajme sa v desiatkách, stovkách miliárd. Spojené arabské emiráty tiež desiatky, stovky miliárd. Čína, deto. Ale keď tá pôvodná otázka bola, ako to tieto dva svety implementujú, tak vidíme ten rozdiel v tom, že ten západný svet, alebo reprezentovaný primárne Spojenými štátmi, tak je to viac o inováciách. Tam dlhodobo aj historicky ten ekosystém startupov a inovácia, adaptácia, inovácia, prinášania do života je, by som povedal, asi najvyspelejší vo svete. Na druhej strane Čína, takisto sa im darí adaptovať AI veľmi rýchlo, ale je to podporené skôr šťastie aj cenzúrou, kontrolou, kde tam preberá ten vývoj štát. Samozrejme, AI sa tam adaptuje, by som povedal, najrýchlejšie z celého sveta, ale samozrejme otázka, akou formou AI bude adaptované. Čiže budeme mať dva svety, kde to bude primárne kontrolované a ten druhý svet, kde bude ešte, by som povedal, menej regulovaný, ale niekde sa to asi bude spájať postupne. Když se tady tak bavíme o tom, jakým způsobem k těm novým technologiím přistupovat, když bych to vzal za vás, jako za Dell, tak co je třeba pro vás teď aktuálně největší výzva? Z hlediska třeba té implementace těch nových technologií, zavádění nových nástrojů, nebo celkově vlastně toho, jak se ten trh proměňuje? Pre nás je výzva, by som povedal, tak zjednodušene sa možno zase vrátiť späť do tých startupových čias. Pretože práve efektivita a adaptácia na nové prostredie, to nie je len o technológii. To je o tom, ako sa dokáže veľká firma prispôsobiť tomuto trendu, ktorý vlastne znamená neustálu zmenu. A to si myslím, že je teraz pre nás jedna z najväčších víziev. Ako reagovať na technologický vzostup, či už Číny, alebo výrobcov, alebo vendorov Číny a byť konkurencieschopný. Ako reagovať na aj spoločenské zmeny, ktoré sa dejú vo svete a udržať si práve Dell a jeho, som ešte stále dominantné postavenie v rámci poskytovania infraštruktúry v tomto smere. Čiže to ide ruka v ruke, ide, by som povedal, tá technologická zmena, investovanie do inovácií a plus s tým sa musí zmeniť mindset a to myslenie, ako myslí firma, ako myslí aj zamestnanci. Prichádzajú na trh noví zamestnanci, mladšie generácie, ktorí myslia inak. Čiže ako budeme vedieť využiť správne potenciál mladých zamestnancov. Je to od tých nás, už ja už sa považujem za tako skôr matadora, ako my budeme vedieť reagovať na zmeny. Ako budeme vedieť zmeniť mindset a myslenie a využívanie technológií. Čiže myslím, že to všetko sa tak zlieva do toho, čím budú firmy flexibilnejšie reagovať na zmeny, tým sa im bude viac dariť. Už sa nebude dať spoliehať na to, že je tu firma 30 rokov technologická, bude to do nekonečna. Máme pár príkladov, či už to bola Nokia, alebo BlackBerry napríklad, technologicky kdysi jaká zaujímavá firma, a dnes už vlastně ta značka neexistuje. Ono takových je samozřejmě víc, no, to je pravda. Možná spíš než technologická otázka je tohleto taková manažerská otázka, protože ono to potom stejně se rozpadá k těm jednotlivým lidem, kteří si tu adaptaci těch nových technologií prostě musí osvojit nějakým způsobem. Jak vy byste k tomu přistupoval, abyste, tak říkajíc, jako obrousil hrany v tom interním týmu nebo celkově v té firmě, aby se prostě akcelerovala ta změna, jinými slovy? Musíte s príkladom. Používať to. A nie len interné nástroje, ale aby to nebolo o tom, že tu mám niečo, mi dala firma, tak to budem používať, ale ja to vnímam aj u seba, že opäť učíme sa stále niečo, ale keď chceme v niečom, čo veľmi rýchlo napreduje, aby nám to práve neušlo, tak je dôležité, aby sme sa samo dovzdelávali aj nad rámec toho, čo tá firma po nás chce. Čiže ja to poviem na sebe, využívam ChatGPT v prémiovej verzii, aby som naozaj si sám otestoval, ako to celé funguje. Aby som spoznal hranice tej technológie. Pretože tá technológia, ktorá je nasadená u nás vo firme, funguje nejak, ale je samozrejme limitovaná tým prostredím. S dôrazom na bezpečnosť dát, na nejaké užívateľské funkcie, ktoré sú potrebné pre našu prácu, kdežto ten ChatGPT ako taký
viete využívať neobmedzene, keď si ho kúpite ako individuálny užívateľ. Čiže je to také porovnávanie tých technológií, ktoré sú dostupné. Samozrejme sú ďalšie technológie, teda je veľa rôznych aplikácií a modelov, ktoré tie používať. Ja teda používam tento, mám s ním skúsenosť, preto sa na neho odvolávam, ale tých možností je veľa. Treba to podľa mňa testovať, aby sme vedeli, ako to celé funguje. A musím povedať, že ten film, o ktorom sme sa bavili, tak naozaj si predstavujem, že tak možno rok, 2, 3 a budeme tam, kde to bolo v tom filme. A nie sme od toho ďaleko. Když už teda jsme u tohohle, tak do budoucna vy třeba, ať už se to týká toho, na co se těšíte, nebo kam se chystáte s Dellem jako takovým, tak co jsou teď třeba takové aktuální milníky, o kterých se dá mluvit, co vás čeká? V rámci Dellu? Pre nás je tá téma umelej inteligencie, by som bola taká komplexnejšia, že nevnímame to len cez tú infraštruktúru. My sa na to pozeráme od A po Z. Už od zariadenia, ktoré používajú naši zákazníci. To znamená, či je to notebook alebo počítač. Už tu začína ten kontakt s umelou inteligenciou. Či už je to taká úplne jednoduchá vec, že z Microsoft zavedol tlačítko Copilotu. To je, by som povedal, skôr taký, estetický alebo užívateľský prvok. Ale ten druhý krok je používanie procesorov, ktoré už sú pripravené na využívanie umelej inteligencie, či už čo sa týka spotreby alebo riadenia a distribúcie výpočtového výkonu pre tie jednotlivé operácie, ktoré budete používať. Či už naozaj chcete nejaké operácie nenáročné na energetický výkon, alebo sú to nejaké naozaj náročné operácie. Čiže to je ten začiatok a ten koniec je dátové centrum, kde tie dáta všetky potrebujete spracovávať. Takže my sa hýbeme k tomuto nášmu príbehu, my to voláme AI Factory, na ktorej spolupracujeme aj s NVIDIou, aby sme dali zákazníkovi ten príbeh od A po Z. To znamená, že od toho, ako tvoj užívateľ bude s tými údajmi pracovať, až po to, ako si ich budete ukladať. Lebo keď sme sa bavili o tom, že každá firma by mala byť primárne IT firma, tak to B, ten najväčší asset firmy dnes, akékoľvek sú dáta. A tie dáta podľa toho, ako sa k nim budete správať, ako už dnes ich budete chystať na využitie umelej inteligencie, o to viac vám to potom pomôže. A zároveň, keď o ne prídete a nebudete si chrániť, tak sa môže stať, že skončíte. Z hlediska těch obav, je tohle třeba nějaká vaše obava, že prostě a jednoduše někdo třeba neuváženě s těmi daty bude nakládat až do té míry, že o ně prostě třeba firma přijde? Taky se to asi může dít a bude se to dít častěji a častěji. Tak naša úloha je pomáhať firmám, aby takýmto udalostiam predchádzali. A dnes už tá otázka nie je, že či mám firmu dostatočne ochránenú proti útokom. Môžete akokoľvek vynakladať zdroje, no už potom to ide exponenciálne a už ten každý ďalší investičný krok už nezodpovedá tomu, ako tej hodnote, ktorú ochraňujete. Čiže v nejakom momente si musíte povedať, že takto si ochraňujem svoje dáta v rámci nejakého potenciálneho útoku. Ale zase, keď sa bavíme o nejakej stratégii, tak tá stratégia má byť komplexnejšia. Má byť o tom, ako si ochraňujem svojich užívateľov, ktorí s tými dátami pracujú, až mám byť pripravený na ten moment, kedy sa mi stane, že sa stane nejaká udalosť a tie moje dáta sú v ohrození. Teraz môže sa stať, že ich niekto zakryptuje alebo nejakým formou dojde k prieniku. A teraz mám zálohu, môžem ju mať, ale som si istý, že moja záloha nebola kompromitovaná. Takže to sú asi otázky, ktoré by si mali dnes firmy klásť. Kam byste šeli jako první, řekněme, čistit data nebo připravovat data, anebo lidi ve chvíli, kdy chci tu firmu nějakým způsobem prostě postrčit? To sú aktivity, ktoré treba robiť súbežne. Môžete mať sebe lepšie pripravenú ochranu dát, keď ľudia nevedia, ako sa k tomu správať. Na druhej strane ľudia môžu byť veľmi zdatne vycvičení, ale pokiaľ tie dáta dôjde k nejakej udalosti, ktorá sa môže stať a na 99% je tým ľudský faktor, tak jednoducho vám to nepomôže. Takže je to, by som povedal, komplexný proces. Martin Maštalír, já vám moc děkuju za rozhovor. Díky. Ja ďakujem za pozvanie. Podcast Buduj značku vzniká ve studiích Events and Production a je tu pro vás i po skončení této epizody. Odebírejte ho.